Vítam vás na zatváracom víkende Mesta kultúry 2024. Ako sa máte, Humenné Mesto kultúry? Minulý rok pustilo do médií, že TEDx bude v Humennom, tak mnohí neverili. A keď sa potom povedalo, že TEDx bude v Humennom aj ďalší rok, tak mnohí neverili, ale my tu opäť stojíme a veríme, že toto už je naozaj začiatok nejakej tradície, ktorá tu bude pokračovať. Začíname tento náš zatvárací ceremoniál aj módou, touto módnou prehliadkou hviezd a musím vám povedať, že sa máte na čo tešiť, bo je to taký, normálne by som povedala, že svetový fashion, pretože je to úplne fantastické. Myslím, že to bol naozaj výnimočný rok, prebehlo nejakých 260 podujatí v našom meste. Ja si myslím, že sa ukázalo, že toto mesto je miestom, kde má kultúra, umenie, tvorivosť, stretávanie sa ľudí, priestor. Víkend je zatvárací, ale my veríme, že nič sa nekončí, že to umenie, že tá kultúra budú pokračovať. Pridajte sa k týmto úžasným ľuďom, ktorí naozaj vo voľnom čase roky tomu venovali a poďte do toho s nimi, lebo mesto sú hlavne ľudia, ste tu vy. Stále pokračujte a buďte takými, akí ste, buďte mestom kultúry. To, čo sa tu teraz zasialo, nenechajte to zamrznúť. Pokračujte ďalej, spívajte, hrajte, tvorte a majte otvorené srdce. Ďakujeme, že ste s nami boli.